Eduard Chmelár varuje: Ideológia v školách to je cesta do pekla. Politický komentátor a historik Eduard Chmelár sa opäť raz ozval s ostrou kritikou aktuálneho diania v slovenskom školstve. Tentokrát sa na Paškál dostala filozofická fakulta Univerzity Komenského, ale aj známe progresivistické mimovládne organizácie. Chmelár je znepokojený plazivým prenikaním politickej ideológie do akademického prostredia a tvrdí, že to môže mať katastrofálne následky. Ako sme od chmelára zvyknutí, kritikov rozhodne nešetril. Politika na akademickú pôdu nepatrí, tvrdí chmelár. Už dlhšiu dobu sleduje, ako sa akademické inštitúcie pomaly, ale isto zaťahujú do politických hier. Dlhodobo so znepokojením pozorujem plazivú ideologizáciu nášho vysokého školstva, začína svoj komentár Chmelár. Ako príklad uvádza najmä Vysokú školu výtvarných umení, ktorej rektorka podľa neho aktívne vstupuje do politického diania a pravidelne angažuje študentov v politických bojoch. No posledná kvapka pre Chmelára prišla zo strany jeho Alma mater. Filozofickej fakulty Univerzity Komenského. Najnovší počin mojej alma mater ma nadvihol zo stoličky, priznáva. Čo sa vlastne stalo? Podľa Chmelára je škandálom, že nadácia Zastavme korupciu, ktorú založil ESET, má viesť na katedre žurnalistiky svoj vlastný predmet. To však nie je všetko. Vyučovať ho má Ľubomír Daňko, bývalý riaditeľ NAKA, ktorý je obvinený a trestne stíhaný za zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Viem, že platí prezumpcia neviny, ale platí aj etický kódex, že trestne stíhaní ľudia sa vylúčujú z vyučovacieho procesu, kritizuje Chmelár a pýta sa, prečo univerzita vôbec umožnila takémuto človeku vyučovať študentov. Ako dodáva Chmelár. To vážne univerzita dovolí, aby človek, ktorý má na krku paragraf za trestný čin, bol študentom nanútený ako etalon morálky. Chmelár zdôrazňuje, že univerzity by mali uplatňovať vyššie etické štandardy. Ďalšou otázkou, ktorú Chmelár adresuje, je kvalifikácia Ľubomíra Daňka na vyučovanie takéhoto predmetu. Zaujímalo by ma, aká je kvalifikácia dotyčného pána na vedenie odborných predmetov na katedre žurnalistiky, pýta sa. Chmelár tiež podotýka, že je zvláštne, že nadácia zastavme korupciu neponúkla študentom predmet o korupcii v médiách, čo podľa neho stále zostáva tabu. Chmelár tvrdí, že táto situácia ho priviedla k tomu, aby sa definitívne rozhodol ukončiť svoju kariéru na slovenských univerzitách. Nechutná indoktrinácia študentov je jedným z dôvodov, prečo už nechcem učiť na slovenských univerzitách, priznáva s nostalgiou. Svojim vyhlásením jasne naznačuje, že mu súčasný stav školstva príliš pripomína časy pred rokom 89, keď sa v školách učili ideologické predmety, ktoré slúžili na politickú indoktrináciu mladých ľudí. Chmelár varuje, že ak slovenské univerzity nezačnú klásť dôraz na neutralitu akademickej pôdy, hrozí im návrat do čias neonormalizácie. Ak univerzity nemajú nastúpiť cestu neonormalizácie, ministerstvo školstva by malo rázne zakročiť. Apeluje na príslušné inštitúcie, aby sa postavili proti prenikaniu mimovládnych organizácií s politickými zámermi do akademického sektora. Eduard Chmelár vidí v aktuálnom trende prenikania ideológie do vysokého školstva obrovské nebezpečenstvo. Kritizuje konkrétne prípady, ktoré považuje za prejav snahy zavádzať politickú indoktrináciu do vzdelávania. Jeho jasný odkaz znie: Ideológia do škôl nepatrí. A ak sa nič nezmení, slovenské univerzity môžu stratiť svoju akademickú nezávislosť. Odoberajte kanál Politika dnes, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé videá.